Tretiu adventnú nedeľu v miestnom amfiteátri v Košici rozsvietili už tretiu adventnú sviecu na veľkom adventnom venci, ktorý lemuje celý amfiteáter. Toto rozsvietenie bolo spojené aj s vystúpením košeckých speváčok a dychovej hudby Košečanka. Pestrením tretej adventnej nedele bol tzv. Živý Betlehem, kde návštevníci mohli obdivovať svätú rodinu, troch kráľov či zvieratka vrátane koní. Počas celého popoludnia v centre obce rozvoniaval punč, varené víno, zabíjačkové špeciality či kapustnica.